Konečne. Už som si myslela, že si sa vzdal. Vzdávam sa. Naozaj behaš lepšie ako ja. Ach, tá hanba, keď sa hora dozvie, že ma ubehalo dievča. Nikto sa nič nedozvie. Ak mi sľúbiš všetko, čo len chceš. Teda mi sľúb, že prestaneš chodiť na kapustu, či ty kozy. Ach, to je škoda. Ale čo robiť? Sľubujem. Ako si prišla na figeľu behať zajaca? Predsa podľa tej rozprávky o ježoch. Nepamätáš sa? Raz nám ju čítala mamička.